started. Random start. Rider is ready. Watch the gate. A pozor, Matúškovík najlepší čas a Michal Oleksa to posiela na prvé miesto. Filip Katerinec 2, Simon Lukáš momentálne z vonkajšej strany. O tretie miesto s Matúšom Štrbíkom. Pozrieme súboj z výjazdu. Matúš tam dostáva ako na ide k zemi. Takže tam skončí aj penalista. Pozrieme Matúša Štrbíka. Záchranári poprosím na druhú rovinu. Michal Oleksa na prvom mieste. Na druhom mieste je to Filip Katerinec. A na treťom je to Simon Lukáš, ktorý teraz tlačí. Hlava mi to dá. Simon Lukáš. Tretie miesto. Filip Katerinec, BMX Liptov 2. Takže úradujúci.